poradí 5. mestské zastupiteľstvo v tomto volebnom období, ktoré sa konalo minulý štvrtok, malo na programe 13 rokovacích bodov. Jedným z kľúčových bol rozbor hospodárenia mesta a jeho príspevkových organizácií za minulý rok, no predovšetkým záverečný účet mesta, ktorý predložil vedúci finančného oddelenia. Rozpočtové hospodárenie mesta za rok 2022 na bežnom účte skončilo s prebytkom 290 848 eur a 52 centov. Kapitálový rozpočet skončil so schodkom 377 265 eur a 59 centov. Celkovo je schodok rozpočtového hospodárenia za rok 2022 na úrovni 86 417 eur a 7 centov. Finančné operácie skončili s prebytkom 2 094 654 eur a 30 centov. To znamená, celkový prebytok po započítaní finančných operácií je 2 008 237,23 centov. Zostatok na bežných účtoch mesta je na úrovni 1 864 641 eur a 70 centov. Mesto však malo aj úvery, a to tak dlhodobé, ako i krátkodobé, vo výške viac než 3,5 milióna eur. Suma úverov, ktorá sa započítava do dlhovej služby mesta, je na úrovni 3 608 284 eur. To znamená, že zadlženosť mesta je na úrovni 25,38%. Tabuľka zadlženosti mesta za posledných 5 rokov v poslednom riadku ukazuje aj percentuálnu výšku ročných splátok, ktorá v minulom roku vyskočila až na 20,5%. Treba však poznamenať, že sa tak stalo aj s prispením reštrukturalizácie dovtedajších úverov. V roku 2022 sú tieto splátky neporovnateľne vyššie, ako boli predchádzajúce roky. Je to vlastne spôsobené tým, že sme v roku 2022 čerpali dva úvery na refinancovanie už existujúcich úverov a taktiež sme splácali krátkodobé úvery. Príjmy mesta za rok 2022 boli najvyššie za posledných 5 rokov a narástli vo všetkých troch položkách. V bežných i kapitálových príjmoch, ale aj v príjmových finančných operáciách. Príjmy mesta boli naplnené na 99,7%, čo predstavuje čiastku 18 492 228 eur a 87 centov. Po započítaní finančných operácií sú celkové príjmy mesta na úrovni 26 151 255 eur a 35 centov. V štruktúre príjmov mesta tvorili najvýznamnejšiu položku daňové príjmy od štátu. Výnos dane z príjmov poukazaných územnej samosprave, čiže podielové dane, tie predstavujú až 51,91% celkových bežných príjmov. Za rok 2022 sú tieto podielové dane na úrovni 7 838 338 eur. To je nárast oproti minulému roku o 608 tisíc eur. Mesto malo aj vlastné príjmy, tie však nedosahovali úroveň podielových daní, no aj oni oproti rokom predošlým zaznamenali nárast. Daň z nehnuteľnosti príjem je na úrovni 721 952 eur, pričom predpis je 629 523 eur. Že v roku 2022 máme vyšší príjem z dane z nehnuteľnosti, ako bol predpis. Rovnaká situácia je aj pri daniach za domáce tovary a služby. Tam je príjem na úrovni 601 040 eur, pričom predpis je vo výške 596 247 eur. Je to spôsobené tým, že v roku 2022 bola suma vymožených pohľadávok na úrovni 190 081 eur. Tretiu zložku tvorili nedaňové príjmy mesta, ktoré presiahli sumu 1 633 000 eur. Kapitálové príjmy sú tvorené príjmami z predaja majetku. Celkovo sa predal majetok v hodnote 85 846 eur a 54 centov, z toho pozemky sú na úrovni 35 341 eur a 54 centov. Na grantoch a transferoch získalo mesto sumu viac než 7 643 000 eur. Dôležitú súčasť záverečného účtu tvorí tiež výdavková časť rozpočtu, ktorá bola takmer na 85% hranici plnenia rozpočtu. Celková čiastka výdavkov je vo výške 18 578 654 eur a 94 centov. Sú to výdavky bez finančných operácií. Najvyššiu položku výdavkov tvoria výdavky na školstvo. Z prebytku bežného rozpočtu však mesto investovalo do majetku iba malú čiastku. Iba 23 486 eur a 91 centov. Je to spôsobené tým, že mesto už dlhodobo vytvára nízke prebytky bežného rozpočtu a preto aj schopnosť mesta investovať do majetku z prebytku bežného rozpočtu je veľmi nízka. K záverečnému účtu mesta za rok 2022 bola predložená i správa hlavnej kontrolórky mesta, v ktorej sa konštatuje, že bol spracovaný v súlade so zákonom. Zároveň ale odporúča prijať nasledujúce opatrenia: venovať pozornosť zvyšovaniu a plneniu vlastných príjmov a viazaniu výdavkov s orientáciou na programové rozpočtovanie.
zriadiť odbor strategického investičného plánovania pre programovacie obdobie do roku 2030 na čerpanie prostriedkov Európskej únie plánu obnovy a akčného plánu, aktualizovať všeobecne záväzné nariadenia a ceníky s vplyvom na plnenie vlastných daňových a nedaňových príjmov a tiež efektívne využívať majetok mesta a naďalej vymáhať pohľadávky mesta. Priebeh rokovania tohto dôležitého bodu mestského zastupiteľstva aj s diskusiou poslancov, rovnako tak i ďalších jeho bodov rokovania si môžete pozrieť zo záznamu na YouTube kanáli a facebookovom profile mesta Levoča.